Hydro Extrusion Slovakia AS so sídlom v Žiari nad Hronom sa už od roku 1969 zaoberá výrobou hliníkových profilov, ich povrchovou úpravou a opracovaním. Je súčasťou globálnej, plne integrovanej hlinikárskej spoločnosti Hydro so sídlom v norskom Osle. V spoločnosti Hydro kladieme vysoký dôraz na bezpečnosť a environment. Záleží nám na zdraví a bezpečí vlastných zamestnancov, ako aj externých pracovníkov. Preto pred vstupom do výrobných priestorov a pred vykonaním prác pre spoločnosť Hydro je potrebné sa oboznámiť s bezpečnostnými pokynmi platnými na území spoločnosti Hydro Extrusion Slovakia. Pred vstupom do priemyselného areálu je každý návštevník povinný odstaviť svoje motorové vozidlo pred vstupnou bránou na vyhradenom mieste a zaregistrovať sa na vrátnici. Pri registrácii je potrebné predložiť občiansky preukaz alebo iný doklad totožnosti. Oboznámiť sa a podpísať bezpečnostné predpisy stanovené správcom priemyselného parku, v ktorom sa nachádza sídlo spoločnosti Hydro Extrusion Slovakia. Návštevník na vrátnici obdrží vstupnú čipovú kartu, ktorá mu umožní vstup do areálu Hydro cez osobný turniket, prípadne cez rampu určenú pre motorové vozidlá. Po registrácii prechádza návštevník vstupnou bránou do areálu priemyselného parku. Pred vstupom do spoločnosti Hydro je potrebné zaparkovať motorové vozidlo na vyhradenom parkovisku a mieste určenom pre návštevníkov. Na vyhradených parkovacích miestach v celom areáli Hydro platí všeobecné pravidlo parkovanie cúvaním. Po zaparkovaní sa návštevník ohlási pracovníkovi spoločnosti Hydro, ktorý je objednávateľom prác, ktoré budú vykonávané. Za návštevníka je od prvého momentu jeho vstupu na územie spoločnosti Hydro zodpovedný objednávateľ. Návštevník je povinný sa riadiť jeho pokynmi. Areál spoločnosti Hydro je monitorovaný kamerovým systémom, na čo upozorňuje aj informačná tabuľa umiestnená pred vstupom cez osobný turniket alebo rampu. Na orientáciu spoločnosti Hydro slúžia informačné tabule. Jedna z nich je umiestnená hneď pri vstupe do areálu oproti osobnému turniketu. Externí pracovníci s platným školením BOZP sa s objednávateľom vopred dohodnú na mieste, kde vybavia povinnú administratívu. Platnosť školenia je 1 rok od dátumu preškolenia. Externí pracovníci, ktorí nemajú platné školenie BOZP, sú povinní zhromaždiť sa na recepcii administratívnej budovy, kde následne absolvujú vstupné školenie BOZP zabezpečené pracovníkmi oddelenia HSE. Pracovníkov HSE oddelenia kontaktuje objednávateľ prác. Na recepcii sú externí pracovníci povinní zapísať sa do knihy návštev a čakať na príchod pracovníka oddelenia HSE, ktorý zabezpečí školenie BOZP. Pred výkonom prác je potrebné absolvovať školenie BOZP, OOPP a ŽP, mať vypísané a podpísané pracovné povolenie, byť zdravotne spôsobilý na výkon práce, mať potrebné oprávnenia na výkon práce, nevyhnutné pri zváraní alebo prácach vo výškach, mať rizikovú analýzu, teda zhodnotenie rizik pri výkone prác. Táto je nevyhnutná pri vykonávaní rozsiahlejších projektov. Školenie platí 1 rok od dátumu absolvovania školenia. Po absolvovaní školenia objednávateľ prác vyzdvihne externého pracovníka a vysvetlí mu, kde je možné zaparkovať motorové vozidlo, ak je potrebné pre výkon práce. Informuje ho, kde je možné vyložiť tovar, náradie, prípadne iný materiál. Externí pracovníci sa môžu pohybovať iba po vyhradených chodníkoch a prechodoch prechodcov a musia dodržiavať všetky pravidlá BOZP. Parkovanie cúvaním na vyhradených parkovacích miestach v areáli spoločnosti Hydro neplatí iba v prípade potreby vyloženia alebo naloženia materiálu alebo tovaru. V spoločnosti Hydro sú zakázané nasledovné činnosti. Zákaz fajčiť, fajčenie je povolené iba na vyhradených miestach. Zákaz vstupovať do areálu pod vplyvom alkoholu alebo iných omamných látok. Zákaz vykonávať činnosti bez osvedčenia. Zákaz fotografovať, filmovať alebo zhotovovať zvukové záznamy. Zákaz používať nebezpečné postupy práce a pracovné prostriedky. Zákaz poškodzovať majetok spoločnosti Hydro Extrusion Slovakia. V prípade nedodržiavania interných predpisov spoločnosti Hydro je možné udeliť externému pracovníkovi alebo firme sankciu vo výške 350 alebo 1700 eur podľa závažnosti porušenia.
Spoločnosti Hydro je prísne zakázané fajčiť. Fajčenie je povolené len na vyhradených miestach, kde sa nachádza popolník a hasiaci prístroj. Ako už bolo spomenuté, v areáli spoločnosti Hydro je možné sa pohybovať iba po vyhradených chodníkoch. Do výrobných hál je možné vstupovať len cez osobný vstup. Vstup cez brány je zakázaný. Tieto sú určené iba pre vstup vysokozdvižných vozíkov. Vo všetkých výrobných halách je povinnosť používať nasledovné osobné ochranné pracovné pomôcky. Ochranná prilba, ochranné okuliare, chrániče sluchu, pracovná obuv, pracovný odev s názvom firmy alebo reflexná vesta, podľa druhu vykonávaných prác prípadne aj dodatočné ochranné prvky, ochranný respirátor alebo dýchacia maska, pracovné rukavice, ochranný odev protikyselinový, zabezpečenie proti pádu pri výkone prác vo výškach. Do výrobných hál je možné vstupovať iba riadne ustrojený a vybavený požadovanými OOPP. Je zakázané vstupovať v krátkych nohaviciach s rozpustenými dlhými vlasmi alebo voľne vejúcim oblečením. Najväčším nebezpečenstvom vo výrobnej hale je zrážka s vysokozdvižným vozíkom. Podľa pravidiel BOZP spoločnosti Hydro má vysokozdvižný vozík vždy prednosť. Všímajte si piktogramy a bezpečnostné značenia. Vysokozdvižný vozík má vždy prednosť. Neprechádzajte, nevstupujte do dráhy vysokozdvižného vozíka, pokiaľ nemáte istotu, že vás vodič vozíka vidí a registruje. Dôležitý je očný kontakt. Je zakázané prechádzať po podzdvihnuté bremená. V halách je možné pohybovať sa iba po vyznačených zelených chodníkoch, kde je najmenšia pravdepodobnosť stretu s vozidlom. Pri pohybe na schodisku je povinnosť držať sa zábradlia. Pred výkonom prác má externý pracovník povinnosť uistiť sa, že má potrebné pracovné povolenia. Všeobecné pracovné povolenie, ktoré je potrebné pri výkone každej práce. Povolenie na výkon horúcich prác. Toto povolenie je potrebné vždy, ak pri práci vznikajú iskry, ktoré môžu mať za následok vznik požiaru. Povolenie na výkon prác vo výškach. Toto povolenie je potrebné pri prácach vo výške od 1,5 metra a nad voľnou hĺbkou. Povolenie na výkon prác v stiesnených priestoroch. Pred začatím výkonu prác je nevyhnutné zmerať koncentráciu plynov. Pri výkone prác je potrebné mať na pamäti, že je lepšie stratiť jednu sekundu v živote, ako stratiť život v jednej sekunde. Pokyny v prípade úrazov a mimoriadnych udalostí. Vždy je potrebné kontaktovať zodpovednú osobu spoločnosti Hydro. To je osoba, ktorá je zodpovedná za externú firmu. V prípade úrazu je potrebné volať číslo 155 alebo 112. V prípade požiaru je potrebné volať ohlasovňu požiarov na telefónne číslo plus 421 45 601 2222 alebo 150. Pri každom úraze alebo nebezpečnej udalosti je pracovník povinný podrobiť sa dýchovej skúške na prítomnosť alkoholu. Po ukončení prác je externý pracovník povinný zanechať pracovisko v čistom a nezávadnom stave. Ukončenie prác je potrebné oznámiť objednávateľovi a zotrvať na mieste až do jeho príchodu. Zodpovedný pracovník, objednávateľ, skontroluje vykonané práce a stav pracoviska.